Pokecáme o outfitoch, o vystúpeniach a o rôznych situáciách, ktoré boli pre mňa dosť kuriózne. Tak poďme na to. USA, ktoré malo nádherné, krémové, jednoduché outfity. Kto iný ako Ralph Lauren ich mohol pripravovať, pretože mne to evokuje, že ja by som z toho hneď kúpila. Ja milujem Ralpha. Práca s farbami, je to vlajka. Podľa mňa by sme to mohli vidieť aj v Jasnej alebo na Donovaloch, úplne v pohode v apresky. Za nejakú ale rozumnú cenu, lebo nehodlám predať obličku. Ja si nemôžem pomôcť, mne sa strašne páči ten detail toho prešívania toho javorového listu. Mne sa toto až tak nepáčilo. Asi to úplne nie je No môj tak štýl. koľko bodov dávaš? Dám 2,5. Nie som zlá. No ty si štedrá. Ja dám 4. Milované Francúzsko. Trošku mi pripomínajú takých, že eskimákov. Inak áno, máš pravdu, hej. Ja by som si to pokojne kúpila a nešla len do Tatier v tom. Mne to trošku pripomína také tie bohaté paničky, ktoré idú niekde do Alp a robia si fotky na Instagrame. Wow, a ja by som chcela, Ale nemám. Toto ma maximálne očarilo. Neviem ani... Nie som jediná, ktorá si myslí, že je to dokonalé, lebo strašne veľa modných redaktorov po svete sa zhodlo, že na to, že Mongolsko je krajina, nemá taký marketing, ako dajme tomu USA. Že není to úplne takéto tradičné, maskulínne, tu máš nohavice, oteplovačky s trakmi a proste šlap tam proste po tom pódiu.